Vítajte vo Woodbury. Zabodli ste dvom mužom nôž do lebky. Povedzte, čo to malo znamenať? Premenili sa. Neboli pohryzení. Keď zomrieme, všetci sa premeníme. Len som im chcel pomôcť. Aké je vaše skutočné meno? Teda, ak sa smiem spýtať. Nikdy ho nepoviem. Nikdy nehovor nikdy. Nikdy. Vďaka, guvernér. Filip. Myslela som, že mi nepovieš meno. Niekto mi povedal, že nikdy nehovor nikdy. Máme problém? Ne. Dala mi na krk nôž. To, čo fungovalo vonku, tu nefunguje. My nie sme barbári. Hej! Kam ideš? Čo to má znamenať? Je to spôsob, ako sa odreagovať. Chceš sa odreagovať? Tak si choď radšej zabehať. Toto je hnus. Pozri sa okolo, všetci si to užívajú. Je to barbarské. Učíš ich, že nie sú nebezpeční. Nie, učím ich, že sa nemusia báť. Ja som stratil ženu. Auto nehoda, 18 mesiacov predtým. Zostala mi len dcéra. Penny, nie. Pokoj, Penny. Pokoj. No tak. Je čas na spánok. Som tu. Ocko ťa miluje. Vieš to, že? Tak vstaň. Povedz mi, kde sú a ja ti sľubujem, že ak sú nažive, privediem ich. Máš o mne zlú mienku. Všetci máme svoje tajomstvá. Ako Penny? Vieš o Penny? Pozri sa na mňa. Pozri sa na mňa. Pozri sa na mňa! Nie! Prosím, nie. Nie!
The image of the dead, dead ends in my mind. Ak zbadáš hrozbu, tak ju zničíš a nehambíš sa užiť si to. Ak cítiš strelný prach a vidíš krv, vieš, čo to značí? Že si nažive. Vyhral si. Zabij, inak umrieš. Alebo umri a zabiješ. Čo by si o tom, aký si, myslela tvoja dcéra? Mala by zo mňa strach. Ale keby som bol taký od začiatku, dnes by žila. Ešte stále sa môžeme zmeniť. Klamár.